Krásny útorkový večer vám prajem. Vítajte v mojej návodovej dielni. Volám sa Katarína Amita Holubová a dnes som pre vás urobila krátky videonávod, v ktorom sa naučíte, ako sa robí takéto začínanie na druhej strane dna. Poďme sa spolu na to pozrieť. Zoberte si klasické dno. Aké chcete, ktoré chcete, spočítajte si dierky, odstrihnite si rovnaký počet osnov a takto ich nastrkajte do toho dna. Teraz si to dno otočte od spodu, ako keby ste išli pred jedna za jedna, ale teraz, ako vidíte, primeriavam si pred 3 za jedna. Pridržím si to prstom, takže vy si to pridržte prstom a primerajte si znova. Vidíte, posúvam to, tak aj vy si to posunte, ak neodhadnete tú rovnakú dĺžku a pred 3 za 1. A znova, pred 3 za 1. Pred 3 za 1. Vymeriavajte si to tak, aby ste to mali nejaký ten pol centimeter alebo 3 štvrte cm za tú stojacú osnovu. Pred 3 za 1. Pred 3 za 1. Pred 3 za 1. A znova pred 3 prirovnať a za 1. Prostom si pridržajte pedík, majte ho dobre namočený a znova pred 3 za 1. Pred 3 za 1. Potiahnite prstami, vymerajte si tú dĺžku a znova pred 3 za 1. Pred 3 za 1. Vymerať, potiahnuť pred 3 za 1. Pred 3 za 1. Pred 3 a oprite si to teraz o už založenú osnovu. Pridržte si takto palcom. Pred 3 a za 1. Takže prestrčíte od spodu. Šup. A opriete a zase prstom pridržte. A znova primerať pred 3 a od spodu za 1. Prestrčiť. A posledný prúd pred 3 a do tej medzierky za 1. Pridržte prstom a dotiahnite si z tejto strany prúd. A dno s takýmto točeným začiatkom máte hotové. Ak sa vám toto video páčilo a bolo pre vás hodnotné, dajte mi zaňho like, video zdieľajte alebo napíšte komentár, ako to robíte vy, ako začínate vy, či robíte aj iný spôsob na dolnej časti dna alebo či robíte stále ten rovnaký pred jedna za jedna. Ďakujem veľmi pekne. Ak ešte nie ste prihlásení na odber, prihláste sa teraz a ja vám každý útorok pošlem nové návodové video. Do pletenia.